No a my ideme na tretí zápas na podkarte dnešného večera na Impact MMA. A tu už vidíme nastupovať do modrého rohu borca, ktorý je, verím, pripravený na tento zápas a ukáže nám to najlepšie, čo dokáže. V každom prípade teda nastupuje Adam Neupauer. Fight Clubu Kenkyo, rovnako ako predošlý zápasník Pavol Jaseňák. Uvidíme, či predvedie rovnaký výkon, alebo aspoň s rovnakým výsledkom. Áno. Adam Neupauer má na konte 3 zápasy, má 2 výhry, obe vyhral až na rozhodnutie rozhodcov. Prehru jedinú, čo má, má na submisiu a z toho vyplýva aj to, čo mi povedal pred zápasom, a teda, že jeho obľúbený bojový štýl je práve v postoji. Uvidíme, či bude dostatočne boxovať na to, aby urval víťazstvo na svoju stranu. V každom prípade 178 cm oproti 168 cm superovi. Tých 10 cm minimálne v tom postoji urobí dosť, myslím si, aj na tie dlhé nohy, potom sa tam tie rôzne zámky na telo a pri tých technikách, keď ich robí, tak je veľká výhoda mať dlhšie nohy určite. Áno, ani nie tá samotná výška, ako sú to rozpätie paži, ale áno, ak máš krátke ruky, tak vysoko ani moc neočianieš, takže už to súvisí, ale ak by si mali fightery vybrať, určite mali radšej dlhšie ruky. Tak ale keď si to tak vezmeš na túto váhu, naozaj to je celkom solidná výška, 60 kg. 60 kg je veľmi, tento chalán má predispozície na to, aby zamútil vody budúcej 61-ničke. Ja som sa dneska rozprával so zástupcami SOMY a tí mi veľmi jasne povedali, že oni briefujú týchto svojich zápasníkov tak, aby mali minimálne 30 až 50 zápasov, kým prejdú k profíkom. Otázka je, že ako sa Adamovi Neupauerovi budú hľadať v tejto váhe súperi. Vieš, pretože naozaj 178 cm, keď sa pozrie na jeho muskulatúru, tak je naozaj celkom osvalený už na túto váhu a v tejto výške, no, bude to ťažké. Tak ale poďme sa už pozrieť na jeho supera, ktorým je Martin Lorenz. Martin Lorenz je zo Zbojník MMA Košice, vidíme Joža Wittnera v jeho rohu. Som kecal s Jožom Wittnerom, tak je to dneska jeho jediný zástupca, ako keď nedávno organizoval vlastnú ligu, vlastný event, takže rozhodne Lorenz to bude mať dneska veľmi náročné, minimálne čo sa týka výškového rozdielu. Ako sa s týmto popasuje, ako skrátite tú vzdialenosť a či pôjde hneď na zem, alebo ako inak plánuje zapasiť proti takto vysokému superovi. No uvidíme, teším sa na to. V každom prípade tešil by som sa, aj keby som videl znova Joža v klietke. Tá pauza je dosť dlhá, dúfam, že zranenia už všetky prešli, že už sa dal dokopy a že ho čoskoro uvidíme. To áno, to sú otázky na ňo, ktoré určite všetkých zaujímajú. Obzvlášť keď po výhre sa z ničoho nič troška vzdialíš od tohto celého diania, tak otázky ľudí sa budú vždy vynárať. Tak ešte práca katmenov na Martinovi Lorencovi. Ten mi povedal, že by strašne chcel, aby som mu povedal predstavačke a jeho prezývku. A tá je? Tá je, že Nightmare. Nočná mora. Tak uvidíme, že či to bude nočná mora pre jeho supera Adama Neupauera, ktorý už netrpezlivo čaká. A ja si idem ohlasiť tento zápas. Tak Martin Lorenz spravil povestné kolečko okolo klietky a už vidíme grafiku obok borcov, to čo sme spomínali, 10 cm výšková preváha pre Adama Neupauera. Dámy a páni, pred nami je tretí zápas dnešného večera, ktorý je vypísaný vo váhe do 61 kg. No ako prvý si predstavíme modrý roh. V modrom rohu stojí 19-ročný, 178 cm vysoký a 60,1 kg vážiaci
Mladý muž, ktorého aktuálne skóre je 2 výhry a 1 porážka. Reprezentuje Fight Club Kenkyo Poprad. No a dámy a páni, teraz mu zatlieskame. Modrý roh. Adam Neupauer! No a na druhej strane jeho oponent 18 rokov, 168 cm a 60 rovných kilogramov na váhe. Jeho amatérske skóre 2 výhry a 2 porážky. Reprezentant zbojník MMA Košice, dámy a páni, Martin Nightmare Lawrence! Aj tento zápas je vypísaný na 3 kola po 3 minúty podľa amatérskych pravidel. No a hlavným rozhodcom tohto zápasu opäť Jan Kirschbaum. Prosím vás o korektný zápas, žiadne fauly, žiadne údery, žiadne dozadu údery, jasné. A rešpektujte rozhodcovské pokyny. Podajte si ruky, hlavne do svojich rohov. Dámy a páni, na tento zápas sa s nami k nášmu komentátorskému stanovisku prišiel pozrieť aj Vladimír Bilohučina, hovorí, cítim, že toto bude sekanica. Som zvedavý, či to naozaj splní jeho predpoveď, ale poďme sa už teda pozrieť. Ej, veľmi rýchla výmena. Ale videli sme, ako Nightmare ukazoval, nič mi to nespravilo, ideme ďalej. Tak tu je vidno, že on je Nightmare po Diegovi Sanchezovi s týmito gestikuláciami. Ej, pekné kolienko tam na rebra. A ďalšie. Veľmi pekný a premyslený ťah zobrať to takto na zem. Áno, veľmi kontrolovaný takedown zo strany Neupauera, nič ním neriskoval, veľmi cielene mu podkopol nohu a držal kontrolu nad celým telom Martina Lorinca. A teraz vidíme, Martin Lorinc pekne zaviazal Adama, aby v podstate neprichádzalo k nejakému veľkému damage-u z toho útoku, z gardu. Ale vidíme, že už sa mu rozpojili tie nohy. A je pripravený odkopávať jeho super, ako náhle bude mať príležitosť, čo by... V tomto prípade tá jeho nevýhoda výšková je trošku mínus, pretože aj keď ho odkopáva, on naozaj pri tom dlhom trupe ešte stále dočiahne na tie údery. Čo by Adam Neupauer mohol spraviť, je teda, že pustiť mu tú hlavu, troška si spraviť priestor, uzemniť boky Lorinca a nabiť troška nejaké údery. Lebo takto viac menej to hrá bezpečne z vrchu, ale na to nemá najmenší dôvod. Je zbytočné mu kontrolovať tú hlavu, keď neplánuje akýkoľvek útok. Teraz sme počuli od Jožka Wittnera pokyny na svojho zverenca, aby ho udieral do tela. Ale tu sme mali pokus. Tu sme mali pokus o triangel, už tam išiel tými nohami, ale Neupauer potvor reagoval a takým poloslémom ho veľmi rýchlo uzemnil. A teraz ho veľmi pekne zobral na zem. Po úderi, malý úder na slabiny a okamžite si ho zobral opäť pod seba. Ale veľmi pekná práca aj od Martina Lorinca. A teraz tam máme pokus o páku. Amerikánu. Ale toto nebude dotiahnuté do konca. A už sme na zemi, teda v postoji, ale opäť sme sa dostali na zem. Amerikána z postoja, to musím povedať, že to bol veľmi odvážny pokus. Ale Adam Neupauer veľmi pohotovo reagoval a neostal pod Martinom Lorincom dlho. Hneď sa staval a Martin Lorinc opäť kontroluje svojho supera gilotinou, ale pokúša sa. Tam si myslím, že bol určite úder veľmi nízko. A tam nabil to koleno poriadne. Už predtým to tam zaváňalo. Niečím takýmto chcel som akurát povedať, že tie kolena tam idú dosť nebezpečne, že tam to zaváňa tým, že by tam mohol byť úder pod pás. A tým som si to premyslel, že to vôbec poviem, tak to aj prišlo. Áno, tie údery prichádzali na vnútorné stehna, čo býva veľmi náročné správne trafiť aj so samotnou nohou a nie to ešte s kolenom. Teraz by som určite napomenul Adama Neupauera, aby odišiel zo svojho rohu, pretože nemá čo robiť vo svojom rohu, mal ísť do neutrálneho rohu. Jeho super Martin Lorinc totiž to dostal 5 minút, samozrejme, pred koncom tohto prvého kola.
Vidíš, úplne nabité koleno. Pravidla hovoria jasne, Martin Lorenz má 5 minút na to, aby sa dal dokopy, my tam ideme aj lekára, takže vedeme, že či to pustí ďalej. Ľudia veľmi sympaticky povzbudujú Martina do toho, aby sa do zápasu vrátil, ale podľa výrazu jeho tváre to tak nevyzerá a myslím si, že toto bude tá pravá nočná mora. Takýto úder. Toto sú chvíle, kedy pri takýchto bolestiach, kedy naozaj nepočuješ ani len to tlieskanie a je ti úplne jedno, kto ťa ako podporuje. Toto je bolest, ktorou sa musíš vysporiadať naozaj sám, prípadne s pomocou doktorov. No, kto nezažil, tak nepochopí. Môžeme len dúfať, že Martin Lorenz má naozaj kvalitný suspenzor. Neviem, či by mu aj dva pomohli, lebo to koleno naozaj bolo veľmi nebezpečné. Zase musíme povedať na obranu Adama Neupauera, že nebolo to nejak tak úmyselné, proste tam šúpal tie kolená, prešli tam asi 3-4 presne na brucho, to posledné proste nevyšlo. Trochu tú úlohu zahrala podľa mňa aj tá klietka, lebo keď si všimneš, tak Martin Lorenz stal na tom ovalnom spodu tej klietky, čo ho vlastne dostalo asi zhruba o 10 cm vyššie a pri tom poslednom kopnutí on ako keby zišiel z toho a v podstate tá vzdialenosť, ktorú mal Adam nameranú, už tam nebola a už to išlo úplne inám, ako to malo ísť. No a obzvlášť úplne inak sa ti mieria kolena, keď proste máš hlavu hore a máš nejaký ten feel, ten dotyk so svojím superom, ako keď si akože držaný v gilotine a z toho chceš silou, mocou teda niečo trafiť, niečo vymyslieť, no nevieš, kam to trafíš naozaj, nevieš, kde mať super tie nohy. Vidíš len bok svojho supera, ak vôbec. No uvidíme, či sa bude v tomto zápase pokračovať. Zatiaľ to tak úplne presne reálne nevidím, lebo podľa mňa prešli tak 2-2,5 minútky a Martin sa nedokázal zo zeme ani zdvihnúť, takže neverím tomu, že by tento zápas ešte mohol pokračovať. Môj skromný odhad je, že týmto ten zápas končí. A teraz, koniec. Toto už, to nebude nič. Ja som hrával futbal dlho a vždy, keď som dostal nejakú takúto šupu pod pas, tak prišiel lekár. Prišiel lekár, že vyskať sa na petách. A teraz sme to počuli. Bude to no contest, pretože to skončilo v prvom kole, tesne pred koncom prvého kola na takýto úder. A teda... Tým pádom tu ani niečo dobodovávať nemáme. Ani len prvé bodové karty vonku. Takže dámy a páni, videli sme naozaj veľmi nečakaný koniec tohto zápasu. No a pre rozhodnutie rozhodcu sa tento zápas skončí ako no contest, teda bez výsledku, pretože na konci prvého kola prišlo k ilegálnemu, ale neumyselnému kopu nižšie ako je pás a preto vlastne zápas skončí no contest. V každom prípade vás tu všetkých v Chemkostav aréne poprosím o veľký potlesk. Nie teda... Nie teda, ďakujem pekne za to, ako skončil tento zápas, ale aby sme naozaj Martinovi poslali kopu energie a aby sa čo najskôr dal dokopy.